Pikuś, pozor! Pikuś, pozor, pozor, pozor! Povedz ešte, Ejdenko. Ešte, troška ťa púzami poštekli. Púzami ťa poštekli. Dobre, brado. A cvičí teraz. Ešte. Raz, dva. Povedz ešte raz, Ejdenko. Ešte raz. Ešte. Ten sa rád šmudluje. One more. Povedz ešte raz, Ejdenko. Ešte raz. Ešte raz, povedz. Ešte raz. Áno, raz. Povedz raz. Raz. Už dosť, už dosť. Medzi toto. Povedz už dosť. Už dosť. Stačí? Dosť. Ďakujem.